Yeah! Bam, čaute, to je Gogo, vítejte pri ďalšom videjku dneska s mojím Zoro, starým dobrým hosťom. Zoro, ja tam peť také nebuď, ja sem sa videla. Dneska máme pre vás pripravené jelly beans, ktoré som ochutnával teraz vo videjku, kde som plnil vaše úlohy z Facebooku. Ja som to neochutnával. A je to nová edícia Bean Boozled. Bean Boozled. Je to tam rozmiestnené tak, že ku každej príjemnej vychádza jedna nechutná. Že vždycky je nejaká dobrá chuť a vždycky je nejaká nechutná chuť, ne? No dobře, takže ale vypadají stejne, že na první pohľad. Áno. Nee. No a máme k tomu takúto mini tabulku. Gogo, roztoč to. Pravidlá tejto hry sú veľmi jednoduché, ale je veľmi populárna. Toč a žer. Tak začínaš ty. Toč ne, a ne, potom ne, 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 ne. Si... Tak si losníme. Dáma je, losníme dáma má přednost. Raz, dva, tri, raz, dva, aaaaaa! Co som vedel, že ťa nastrem nenormálne podľa to? Raz, dva, tri. Oooo, tak som ho zničil! Oranžový! Ne, to je mezi, ja nemám mi ani jeden. Ne, ten... hraješ ty. To je ten zelený s tými puntikmi, takýto. Zelený s puntikmi. Tento zelený. No už to je konečne zaostávam. Aj ten shit mám sežrat. Ja neviem, co to má bejť? Takže je na výber, že to bude buď šťavnatá hruška, alebo šušeň. Ne, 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 ať to není šušeň. No však ty máš jej, čo to je, ne, už to žuješ asi 5 minút. Ale to je hruška. Alebo ti chutia šušne. Hruška! On iba zahovára, aj mu chutia šušne. Že ich je dávaš takto. Aj zriti. No, skombinuješ. No dobre, teraz si roztočím ja. Bom, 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 bom! Vyšiel mi fialový so žltým candy. No tento, tento. Tu, to je tento. Takže na výber mám buď masový popcorn, alebo pokazané vajce. Ah! To mi, ne, to je najnechutnejšia chuť v celej hre. To bych to... nechtel, to bych fakt nechtel ako první vec, co bych jedl. To mi vyšlo. Ja bych chtel hrušku třeba. Teďka uvidíme, jak Gogo umí blejt. Je to masový popcorn, ale tiež to není moc chutné. Fakt je to masový popcorn. Nej, ale není to dobré. Ne! Furt sa ti to zasekne. Dobre, ale teďka to je... Ty máš ten farebný, ty máš ten diskostiu. Dám ja farbe, ja mám tady tu fialovou, tu barevnou. No, môže tu byť. Tutti frutti, anebo schnilý ponožky, nebo proste smradlavé ponožky. Mňam! Mňam! Inak fakt, ja som to mal inak už tie smradlavé ponožky a môžem len odporúčať. Ty kokos, fakt že sú! Teda, že to je tutti frutti, to je tak dobrý. Ja som sa zlakol, že sa zatváril. Fú, ty kokos, fakt sú tam tie ponožky. Ja Gogovi točím, jo? Neverí mi, neverí mi. No poď. Teď sa to roztočil jak svine a je to černej, oranžovo-červenej. Tento, to je ten, vidíte? Fak jenom na to stále točí nás. Buď zvratky, anebo píč. Víš co, ja... Aaaaaa, to chcem! Môžu to bejt. Buď... Zvratky alebo broskvine teda, no. Jaj. Ať sú to zvratky. Broskynie! Ja nechci bejt první, kto tam bude mít toho hnusného. To sa točilo jak svinia. A je to... Ježišmarja, to som mi cunil Gogo. Má ten istý, čo som mal ja teraz, takže ani to nemusíš nejak moc... Ňam! Ty, ja si to teďka vyžeru, tak... Ja dúfam, že budeš mať tú druhú verziu mojho. Ne. A kurva! Yes! Ne! Yes! Pojď, to je tak hrusný. Ja nemôžu mít v puse zvratky nikoho jinýho. Zatoč si ty šoure, tu. To je tak nefér. Mám ten, čo si mal ty ako prvý. No proste mám jasné, ktorý to je. No, šušeň alebo hruška, no tak mám šušeň alebo hrušku znova. Šuša, hruša. Ne. Ja milujem hruškový džús. Neeeeee! To chutia, keď som kusla reálnu hrušku. Ooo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 o
čučarietka máš povedať. Čučarietka. Aha. Mám zubní pastu, ale bojím si ju použiť. No. Nie je to príjemné, že? Nie je to tak hrozné. No okej, tak si daj ešte ja, to je posledné. Dobre? Jo, budeme ísť, dokáď narazíme na vejce. Jo? Budeme každý brát bílý a kdo na to narazí ako první prohral. No okej, aký vyšiel? O, vyšiel fialovej, ten tady ešte nebyl. Každý kolo je ten, ktorý ešte nebyl, jak to je možný? Ale ne. Mám na výber medzi čokoládovým pudingom a svým žrádlom. Ňam! Konzerve. Tak to je ono. Také hnedé hovienko. Čokoládový puding je veľmi dobrá príchuť do... Máš si nejakou hnusnou? Dámy a páni, a teraz prichádzate do ohnivého finálneho kola tejto hry. Takže v tomto finálnom kole každý musí zjesť dve naraz. Dobre, takže biela je buď kokos alebo detské pienky.
Ňam. Či tie detské utierky, tak tam také... Dobre, dúfam, že si to ešte predtým, ja si mi vyšiel riť. Ó, žlutá! Takže, koko, tady máš bílou a žlutou. A ta žlutá, to môže bejt, co by to tak mohlo bejt? Popcorn s máslem? A nebo to môže bejt hnusný zkažený vejce. Takže, koko, dostal... Či náhodně vylosoval bílou a žlutou fazolku. Takže môžu být dve nechutné, alebo dve dobré, hej? Aha. Takže double kill. Aha, máš to medzi zubami jak upír. Co měl jsi tam hnusnou, koko? Nebo to byl popcorn? Cítím se taky znásilněný! Koko byl znásilněný vejcem. Chápeš, tam se spojili dve nechutné chute. Je teraz musa a... Keďže on mi vybral tak férovo, tak aj ne, ja ho vyberiem. Ne, ja som ho vybral úplne nahoru. Fako, musíš si rozstrečiť. Vybral som ti ultimátnu kombináciu zeleného s farebným, čo znamená pokosená tráva a limetka. A druhá je tutti frutti a smradlavé ponožky. Dobre, pôjde. Pokiaľ nebudeš mať smradlavé ponožky. Tutti frutti a lime. Jak to, že tebe karma praje? Ja som to vyžral už predtým. No, to je pravda. OK ľudia, určite budeme točiť ďalšie videjko na Smusov kanál, ktorý bude v popise, tak ho čeknite. Jo, to si ešte nevieme, co natočíme. Ale to zistíme! Ak sa na toto videjko ľúbilo, chcete viacej challengeov v kombinácii nás dvoch, hoďte like! 400 000 lajků, natočíme druhej part tejto challenge, kde dávame hrsti. Hrsti! Hrsti! OK, majte sa! Fakt krásne, prestaň. Už toto outro robíme 60 krát. Okay. Vidíme sa! Pánové, vidíte sa parádne, zatím! Čus! Oh, my God.